nedeľu nás určite čaká ťažký zápas. Každý vieme, že Slovan je určite jedno z najkvalitnejších mužstiev na Slovensku a verím, že každý sa zodpovedne pripraví a dáme do toho zápasu všetko. A každý tým asi chce so Slovanom vyhrať a takisto my. Takisto si uvedomujeme rivalitu medzi klubom, medzi našim klubom DAC a Slovanom, tak budeme sa snažiť robiť všetko preto, aby tentokrát sme vyhrali a 3 body sme priniesli do Dunajskej stredy. Predovšetkým Slovan má kvalitných hráčov a snaží sa hrať zodpovedne, kompaktne v tak nejakom strednom bloku a snažia sa hrať priamo čiaro po zisku lopty a musíme sa dať pozor. Samozrejme, vieme, že tá kvalita u nich je na vysokej úrovni, ale my sa musíme sústrediť na seba a zodpovedne sa pripraviť, aby sme boli 100% koncentrovaní a verím, že na konci zápasu sa budeme tešiť.